Vítajte v Pomáhajbo! Už máte pokrk toho, ako každý rok na zimnej dovolenke, keď si chcete zaližovať, miniete kopu peňazí? Áno, áno, veru mám. A preto zásadne s celou rodinou chodíme lyžovať na Balaton. A keď aj ušetríte nejaké peniaze za ubytovanie, ďalšie množstvo peňazí vyhodíte za vlek. Áno, áno, veru. Tak je. A preto moje deti, už keď boli úplne maličké, už od úplného detstva, už ako miminka, odvtedy už neližujú. Ale s tým je odteraz koniec, pretože je tu Karči a Leči. Už o chvíľu. A sme späť. Pomáhaj Bo! Karči vôbec nechodí lyžovať, lebo lyžovačka je pre neho veľmi drahá. Tak je, tak je. Minulý rok som dokonca ušetril 4270 korún. No nestačí to na zimnú dovolenku, nestačí, nie. Ale my tento problém vyriešime, pretože je tu Karči a Lajči. Lajči, ty máš pre mňa isté niečo pripravené, všakže je tak. Ani tentokrát sa nemýliš, Karči. Karči, dobre ma počúva. Chcel by si výjsť úplne zadarmo, až hore, tam na ten kopec? Chcel! Lajči, ale ako by som zadarmo mohol prísť takému veľkému bonusu? Veď ten vlek je strašne drahý. Nezúfaj, Karči. Ja som pre teba vymyslel vlastný vlek. Lajči, ja som dojatý. Ďakujem. Je to veľmi jednoduché. Čo k tomu potrebujeme? Samozrejme, lyže, lyžiarské palice, adekvátne oblečenie a dve rozbušky brigád mučeníkov Al-Aqsa. Čo sa stalo, Karči? Bože môj, to je ale smola, Lajči. Dvaja moji susedia sú členmi militantného krídla Fatah, brigád mučeníkov Al-Aqsa. A keď som si od nich bol požičať trochu plutónia, tak ma vôbec nenapadlo, že by mohli mať doma aj rozbušky. Nezúfaj, Karči. Máme šťastie. Ja keď som bol u nich na návšteve, tak plutónium už niekde použili, ale dve rozbušky im ešte zostali. Aha, tu sú. To som ale šťastný. Ďalej je postup veľmi jednoduchý. Komfortným spôsobom upevníme rozbušky na koniec lyží. Poobzeráme sa do okola a čakáme, kedy bude zjazdovka prázdna. A môžeme to odpáliť. To sa ale teším. Uvidíte už o chvíľu. Nevadí. Na budúce si ukážeme, ako austrálským bumerangom pomôcť zúfalému kamarátovi dolu z posledného stromu Tatier.